Plesovú sezónu v našom meste už tradične otvára školský reprezentačný ples základnej školy Gorazdova. Tentohto ročný sa konal 12. januára. Vo foaje hosti vítali tóny terchovskej muziky z Dolňakov. Ples neušiel pozornosti primátora mesta Roberta Gašparíka, ako aj prednostu mestského úradu Martina Gajdoša. V úvode hostí privítal riaditeľ školy na Gorazdovej ulici Andrej Kúdela a plesajúcich pozdravil i primátor. Dnes sme sa na ZŠ Gorazdova stretli na 7. ročníku školského plesu. Je to akcia, ktorú s výnimkou covidových rokov organizujeme v spoločnosti alebo spolupráci rodičovského združenia. A je o ňu z roka na rok čoraz väčší a väčší záujem. Predstavený bol i nový predseda rodičovského združenia tejto školy Ivan Raučina. K organizácii plesu podali pomocnú ruku rodičia žiakov, učitelia a zamestnanci školy. Úvodným valčíkom ples roztancoval riaditeľ základnej školy spoločne s manželkou a netrvalo dlho a tanečný parket sa zaplnil. Podobne ako aj minulý rok hrá DJ Robo Krchník s terchovskou muzikou Dolňakov. Ľudová nôta sa niesla sálou v tanečných pauzách a terchovskou muziku prestriedali aj mladí muzikanti, žiačka školy Nela a bývalý žiak Alex. Veľmi si cením, že každoročne nám pomáhajú aj naši žiaci. Sú to väčšinou deviatáci a je to taká trošku aj odmena pre nich za výborný prospech a dobré správanie, pretože z ich strany je veľký záujem o to, aby nám mohli na plese pomáhať. Neodmysliteľnou súčasťou plesov je i tombola. Sú tam rôzne prekvapenia, drobnosti, ale aj zaujímavé ceny. Hlavná cena je elektrická kolobežka. Tak atmosféra na plese je každoročne veľmi dobrá. S pribúdajúcim časom samozrejme sa tá zábava rozbieha. Chodia sem overení hostia, v podstate tá klientela je taká stabilná, sú to poväčšinou rodičia, ich priatelia a dokonca aj bývalí žiaci, takže sme tu taká jedna veľká rodina, je to celé v takej priateľskej a kamarátskej atmosfére. Svedčí o tom aj záujem o tento ples. Nemali sme žiadnu reklamu ani v médiách, ani v novinách, ani na Facebooku. Dokážeme si tie stupenky predať veľmi rýchlo, interne, cez nejaký ten školský informačný systém. Zisk z tejto akcie býva použitý pre potreby školy a jej žiakov. Výťažok zo školského plesu je poukázaný na účet rodičovského združenia, podporujú sa aktivity žiakov alebo sú peniaze použité na rôznu modernizáciu. Poviem len taký príklad, posledné financie z minuloročného plesu boli použité aj na dofinancovanie workoutového ihriska v areáli školy. Tancovalo a veselilo sa až do rána, čo bolo dôkazom úspechu 7. ročníka školského reprezentačného plesu. V hľadáčiku našich kamier zostávajú aj ďalšie plesy, ktoré sa budú konať v Bánovciach nad Bebravou.